Dom pri Kaštieli. Niekedy stačí pohľad z okna, túžba a odhodlanie. Sa ocitol v dobrých rukách. Z okna som sa sem často pozerala a snívala o tom, že raz táto chalupa bude moja. Avšak v tom čase ešte tento dom patril pôvodnej majiteľke grófke von Krokov. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.